You're listening to Radio YTB, the first Czech and Slovak YouTubers radio. Dnes ráno je tu s nami aj Baška Barborka Hazuchová, ktorá bola finalistkou Superstar známej československej speváckej súťaže. Baška, ahoj. Krásne ráno všetky. No, ty a YouTube, aký máte vzťah? No tak teraz je toho času menej na nejaké sledovanie videí a podobne, ale je to asi najčastejšia stránka, ktorú navštevujem, ak som na počítači alebo na mobile. Tak toto zaistá aj naši posluchači. A zamýšľala si sa niekedy nad tým, možno sa venovať tomu YouTube viacej? Ja neviem, akože veľa ľudí ťa pozná, veľa ľudí by možno to vzalo, že wow, Baška točí niečo. Určite som nad tým rozmýšľala, lebo je to určite istá forma propagácie samej seba. Avšak zatiaľ som sa k tomu nedostala, tak uvidíme, či niečo vymyslím aj do budúcna. A máš nejakého takého obľúbeného youtuberku? No priznám sa, že väčšinou, keď som sledovala, tak to boli youtuberky nejakých iných krajín. Ozvlášť to boli nejaké baby, ktoré sa malovali, samozrejme také typické veci, ako sa namalovať na ples a podobné veci. Ale obľúbené určite nemám. Ako vyzerá tvoj život teraz a predovšetkým pred sviatkami? Ty si vyšla teraz zo súťaže, ako sa zmenil tvoj život? No tak vlastne ako hovorím všade, zmenil sa určite v tom, že ma viac ľudí pozná. Čiže môžeme mať viac koncertov napríklad s kapelou. A ďalšia vec je tá, že teraz je toho trošku viac. Čo sa týka tých akcií, na ktorých hráme, taktiež stíhať školu aj hudbu je trošku náročné. Ale snažím sa a určite sa nesťažujem. Super, no my si zahráme teraz jednu pieseň a po pesničke sme s Baškou späť. Krásne dobré ránko ešte raz, priatelia, počúvate rádio YTB. No a ako aj v predošlom vstupe som spomínal, mám tu dnes významnú hostku, Barborku Hazuchovú, ktorá vyšla z československej Superstar a išlo jej to tam veľmi skvelo. Baška, tvoje najbližšie hudobné plány? Tak najbližšie hudobné plány, čiže to bude určite nahrávanie nejakej vlastnej skladby. S mojou kapelou to skúšame po víkendoch a tvoríme, čo to dá. Určite k tomu plánujeme aj nejaký klip, to by sme radi, hodíme to na YouTube samozrejme a podobne. A to je asi tak zatiaľ všetko. Keď by si nám mohla našim posluchačom zapriať krásne sviatky a niečo také, a čo je podľa teba také najviac vystihujúce na Vianoce? No tak Vianoce, ako každý pozná, sú to vlastne sviatky pokoja, lásky, kedy sa rodina stretne, najmä tomu pri jednom stole a užívajú si spolu to, že sú v zdraví, pri sebe a oddychujú. Ale podľa mňa by si mohla aj našim posluchačom slúbiť, že do Vianoc skúsiš niečo nahrať na YouTube. Dohodneme sa, ja môžem byť s tebou, alebo môžeme ti niekoho poslať a ukážeme ich potom našim poslucháčom, že ako točí prvé video človek, ktorý netočil videá. Určite, tak teda pokúsim sa, Vicky, ty mi s tým dúfam pomôžeš. OK. Tešíme sa, priatelia, počúvali ste a ešte si niečo chcela Baška povedať? No, tak vlastne tak najbližšie sa môžeme vidieť napríklad už túto nedeľu. Neviem, či to je 20. 20. áno. 20. decembra teda v Žumberku sú to swingové Vianoce. Môžete tam stretnúť nielen mňa, ale aj tú kolegu Vickyho Midlu. A taktiež bude napríklad 23. decembra sa môžeme vidieť v Plavši na východnom Slovensku. Výborné, takže sa určite všetci tešia. Ja ti ďakujem, Baška, že si nás prišla navštíviť a čoskoro sa vidíme a tešíme sa na video. Ďakujem za pozvanie, krásny deň.